deň, milí diváci. Tu je Ladislav Lipčej, alebo aby som prešiel rovno k veci, tak možno aj Kasper Orison, pretože prechádzam určitou premenou, keď si možno zmením celé meno. A prvé dve knihy, ktoré odteraz ešte vydám, knihu, ktorú chystám na tento rok a volá sa Polaris, tak vydávam pod svojím starým menom Laco Lipčej. O dôvodoch, prečo je to tak, o tom budem možno hovoriť niekedy inokedy alebo neskôr. No. Takže vítam vás a prečítam vám teraz, dnes vám prečítam tri básne, ktoré píšem práve teraz. A aby som odpovedal na otázku, ktorá mi bola položená, čiže čo pre mňa znamená, že je poézia bez hraníc, alebo čo pre mňa znamená poézia bez hraníc. To je veľká otázka. V prvom rade si treba uvedomiť, že čo sú hranice a ako v nich funguje poézia. A to je veľmi špekulatívna vec, že čo sú to vlastne tie hranice, pretože ja mám pocit, že aj v dnešnej dobe my ich neustále tie hranice posúvame alebo s nimi nejako rôznorodo pracujeme. A tá poézia vlastne je vynikajúca práve v tom, že ona dokáže prekročiť akékoľvek hranice, pretože poézia, ako ju vnímam ja, do určitej miery je isté zákonodárstvo. Vlastne poézia je duchovné zákonodárstvo, ktorým si my navzájom darujeme niečo, čo sme predtým len vnímali, len intuitívne cítili, a prechádza to do tejto úrovne reality. A vlastne tým zákonodárstvom ako keby my uzákonujeme novú realitu, ktorú si stvoríme vo vlastných životoch. Ak teda sme na toľko tvoriví. Takže toľko k tým. A čo sa týka tých hraníc, tak jedna vec je pokoriť hranice a druhá vec je rešpektovať hranice a treba asi nájsť medzi tým harmóniu. No a teraz by som prečítal tie tri básne. To sú básne, ktoré píšem tieto týždne, tieto dni, a sú to básne, ktoré budú, dúfam, že budú v štvrtej alebo piatej knihe, to je ešte veľmi ďaleko, lebo len teraz vydávam druhú, ale prečítam vám teda z tých básni. Hľadia. Chcem veštiť z oblakov. Naháňať draka, pochovať pochovávanie. Vrátiť sa niekam, kde som pravdivý, zamilovať sa, ale tentokrát s pokojom. Vybojovať si jemnosť, poznať povrchnosť, povrchnú ako slnko nad mesiacom, poznať hĺbku hlboko ako nočnú lampu, svietiť zvnútra, neotvárať dvere, ktoré vedú pridaleko. Čo sa dá čakať, je vietor, planúci vietor okolo našich pôvabných, no zároveň neistých krokov. Sú krásne neisté, sú ako krídla, z ktorých padá na zem vosk. Čo je nové, neprebádané, je skrýva sa pred vedomím. V tom zazrel Indian rieku, na ktorej sa vznášala postava mŕtvého muža z jeho detstva. Oslovil ho bez slov, namiesto nich použil tie najprostejšie zbrane. Lásku a vieru, ktorými sa predstavil, bez mena, bez slova, len v tichom čakaní na noc, v ktorej sa rieka premení na hľadiacu, na vediacu, istú, zúrčí v nej mesiac ako chladný oheň, z ktorého sa dá vystúpiť a poňať to, o čom sa nedá nič vypovedať. Tak teda kráčaj, chlapče, zmen si meno, keď príde čas, podpíš papiere, vyslobod neisté, pokor veľké, zastav sa vo vlastných stopách. Hľadia na zeme, na nový čas, v ktorom bude tráva nahradená, čím si neznámym, čím si prostejším. Šťastie. Vstupujem do domu. Zatvorím za sebou dvere a zrazu viem, tento dom je môj. Ľudia v ňom sú skutočne šťastní. Usmievajú sa, vymieňajú si historky. Sú ako reklama na šťastie. A ja viem, že som doma. Prídem k terase, spoločne si sadneme ku kruhovému stolu. Pijeme džús a kofolu vodu. Niekto prenesie prípitok. A ja viem, že toto je šťastie. Chce sa mi niečo povedať, niečo, čo by zamrazilo večnosťou. Mám pocit, že tu je niekto vyšší s nami, že niekto nadvihol strechu terasy, aby som sa mohol pozrieť ďalej. Dívam sa hore, zo zeme hore. Vidím ťa, Bože, počujem ťa ako brata milovať. Počujem nádej, bojí sa zašepkať o svojej tajnej nesmrteľnosti.
chlapec. Retardovaný chlapec tancuje z jednej strany na druhú. Jeho priatelia, ktorí ho poznali skôr, než sa to prihodilo, si ho posúvajú z jednej náruče do druhej a hladia ho pohľadmi. O, večnosť, tancuješ s chvíľou, si nevinná ako Boh sám. O, láska a priateľstvo, v sebe vás držím a vo vás dosahujem nesmrteľnosť. Ďakujem.